Opäť je tu december a s ním sa končí ďalší kalendárny rok. Vstúpili sme už do adventu a v mesiaci darčekov sme si pripomenuli aj sviatok svätého Mikuláša. Nie menej ako 8 krát sme doteraz odvysielali v našej relácii záznamy s mikulášskou tematikou. Mali jedno spoločné. Všetky sa odohrali v Žarnovici. Či už v meste, v materskej škole na Partizánskej ulici, v strednom odbornom učilišti Drevárskom, alebo dokonca v klube dôchodcov. Dnes opäť privítame Mikuláša, nie však v Žarnovici, ale v Ostrom Grúni. Od roku 1993 zohrávala v tejto obci dôležitú úlohu obecná televízia. Jej tvorbu sme párkrát prezentovali aj v našich predchádzajúcich vysielaniach. Medzi prvými reláciami, ktoré boli nakrútené pred 28 rokmi, bol tiež záznam zo stretnutia detí s Mikulášom. Zostrih tohto záznamu máme teraz na programe. Medzi nami Mikuláš náš usmievavý. Mikuláš a Tomi ver, je už 5. december. Snáď si malý veľký, priniesol si balíky a čo je v tom balíčku? Priniesol si hračičku, skočil vietor pod vysokú oblohu, do tepero ťažkú chmaru batohu. Polietal po kraji trošku, potom stráždie rúrošku a rozkázal, pom sa pápe veselú, pokry zem a premaluj na bielo. Keď na nich nikto, neorie. Čieže by boli, moje sú. Čo ma na vojnu, poniesú. Obecná televízia v Ostrom Grúni pripravila pre obyvateľov obce už v roku 1993 16 relácií.
Najvýznamnejším kultúrnym podujatím sa stala voľba Miss Kľakovskej doliny, ktorá si našla priestor aj vo vysielaní Vyblednuté časom. Nasledovali záznamy z ďalších domácich akcií alebo z regionálnych podujatí za účasti Ostrogrunčanov. Bolo to napríklad kultúrno-spoločenské podujatie v Hrabičove, tanečné zábavy pre mládež, ale aj pre seniorov, uvítania detí do života, prehliadka hudobného folklóru Spievam, spievaš, spievame vo Voznici. Nezabudlo sa ani na sviatok svätého Mikuláša, obľúbeného svätca, známeho svojou dobrosrdečnosťou. Školopovinné deti si pripravili kultúrny program, za čo sa im dostalo odmeny. Darčekmi bolo odmenených na objednávku aj niekoľko malých detí, ktoré priviedli do kultúrneho domu rodičia. Podujatie vyvrcholilo spoločnou zábavou. Stretnutie s Mikulášom v Ostrom Grúni v roku 1993 pripravili a účinkovali v ňom Emília Štefančová, Miroslava Baniariová, Miroslava Lavorová, Peter Bielik, Jozef a Stanislav Boháčovci, Miriam a Julius Remenárovci. Rasňukala zebra, že jí trčia rebra, že je strašne chuda, a bez muža je to nuda, už je z toho cvok. Ďakujem, že medzi nás prišiel a že naložil príjemnú atmosféru. Potom sa s ním rozlúčime.